No, už tu sedím a už ma idú testovať. Čakám na to, na pokyny, ani rúško nedávam, kým mi neprikážu. Ale kolegovia vychádzali so slzami v očiach, tak som zvedavá, či dojmu aj mňa. Dámy. Ale videla som... Slzami šťastia. Dám dole už? Tú rúšku si dáte len pod nosík, dobre? Ústa nám necháte zakryté. Okay. Nebudete zakláňať hlavu, nebudete krčiť nos. Pekne ústami si to budete rozdýchávať, ten nepríjemný pocit, dobre? Takto? Nezakláňať hlavu, nekrčiť nosiček, voľne, dobre? Takže ja si nájdem takto cestičku. To je len jednočka. Šteglenie, ja viem, je to dráždivý pocit v nose. Kašle z toho. Áno. Sekundu, dobre? Môžeme, áno. Dobre, je to výborné. Dojali nie, ja natáčam, ďakujem, nechcem natáčať vás, ale pozrite sa, žijem, dá sa to prežiť, len vás dojmu k slzám, ale aj to je dobré. Tak držte palce, aby som nebola pozitívna. A není sa čoho bať, treba sa ísť testovať. Ahojte.